Dneska naše prvé ráno v Benátkach. Tým, že bývame mimo Benátok, musíme dochádzať každé ráno vláčikom. Trvá to nejakú polhodinku od našej zastávky do zastávky Santa Lucia. Zo zaujímavých vecí, ktoré treba vedieť, keď cestujete do Benátok, prvá vec je, Benátky majú vstupný poplatok. Je zavedený tento rok, 2024. Tiež sme tu študovali pri tým, ako sme vycestovali, ale on platil len nejaké určité dni. A posledný taký deň, ak sa nemýlim, bol niekedy v júli. Vstupný poplátok vlastne spôsob, ako Benátky sa snažia bojovať s overturizmom a redukujú počet navštevníkov v dní, keď sú nejaké významné udalosti. Či takto vyzerá hlavná vlaková stanica Benátok. Toto je Benátky Mestre. Nebola pol hodina? Nie. Neviem, že ešte. Čas ide rýchlo. 8:40, no. Benátky sú postavené na pilieroch, na drevených platformách, kvôli tomu, že ľudia v nejakom 7-8 storočí utekali pred útokmi z kontinentu. A tým, že boli skvelí námorníci, bývali v strede mora, tak dokázali z Benátok spraviť najbohatšie mesto Európy na veľmi dlhé obdobie. Benátky boli samostatný štát až do momentu, kým ich neobsadil Napoleon. V terajšej dobe Benátky nie sú len historické kultúrne centrum, ale aj centrum moderného umenia v rámci Európy. Stále sa tu stavujú moderné konštrukcie a jedna taká konštrukcia je hneď pri vlakovej stanici. Most Ústad. Tento most za nami je postavený celosvetovo známym španielským architektom, ktorý sa volá Santiago Calatrava. Originál tento most bol postavený celý sklenený, len potom ako sa začal používať, tak sa zistilo, že vlastne v zime on sa obráti na šmýkalu. Viacero ľudí si tu utrpeli zranenie, jedna pani súdila mesto na 80 000 eur za zranenie, za to, že si zlomila nohu na tomto moste. A odvtedy ten most začali prerábať tak, aby vlastne povrchy toho mostu už neboli sklenené, ako bolo myslené pôvodné, ale aby boli robené z kamenných materiálov. A ďalšia vec, ako vidíme, akože sklenené zábradlie je síce pekné, vidíš Benátky cestou, ale v akom sú stave. Moderná architektúra sa stretáva s realitou. Ideme na koľkátku ideme? Jednotka alebo dvojka. Vaporeta sú najjednoduchší a najrýchlejší spôsob dopravy v rámci Benátok. Len je tam strašne veľa ľudí, není žiadna klíma. Keď sme vystúpili, tak tých 32 stupňov vonku bola celkom zmena k lepšiemu. A po vyčerpávajúcej jazde na Vaporeto sme sa dostali na námestie San Marco. Toto námestie je ikonické námestie Benátok. Akože každý človek, ktorý príde do Benátok prvýkrát, musí na to námestie aspoň raz ísť a vidieť ho. Vidieť zvonku Dožov palác. Z benátskeho narečia Dož znamenal arcivojvoda. Vidieť bazíliku svätého Marka, ktorý je patrónom Benátok. My sme sa chceli dostať dovnútra, ale zmeškali sme príležitosť kúpiť online lístky. Oni sú vypredané tak mesiac alebo 2 mesiace dopredu. A ďalšia vec, v tých teplách neboli sme úplne vhodne oblečení, lebo tento kostol je stále fungujúci kostol. Na to, aby sme sa dostali dovnútra, by sme mali mať dlhé nohavice a zakryté ramená. Nielen nám je teplo. Akože každá budova na tom námestí je taká, že môže napísať vlastne dejiny. Vydať to v 5 knihách. Jednak nám bolo strašne teplo, sme išli hľadať tieň. Druhá vec, nám už vyhľadlo, to bolo okolo 11, pol 12. A išli sme hľadať obed. Ja som vedela o jednej reštaurácii, alebo teda o jednej bagetérii pri moste Rialto. Adresa a názov tej bagetérie bude v popise. Po obede už teplota vystúpala na nejakých 37 stupňov. Tak sme išli hľadať tieň, niekde, kde sa vieme schladiť.
a našli sme v okolí Arsenalu park. Musíme priznať, že sme podcenili počasie a dosť to pokazilo naše plány. Po obede teploty vystúpali na 37 plus stupňov, preto neboli sme schopní obehať všetko, čo sme chceli a skončili sme obaja s ľahkým úpalom a boli sme radi, že sme sa dostali naspäť na hotel v ten deň. A preto, poučené z vlastných chýb, deň 2 začíname o 4:00 po obede. Našli sme aj dielo Banksyho v Benátkach. Banksy je známy street art umelec pôvodom z Veľkej Británie a väčšinou svoje umenie venuje nejakým aktuálnym sociálnym témam. Toto dielo sa volá Migrant Child a je venované migračnej kríze. V rámci Benátok ono sa nachádza v dosť komplikovanom prostredí, okolo je slaná voda, takže to dielo postupne mizne. A tešíme sa, že sme boli schopní ho vidieť naživo, tak ako ono je v pôvodnom stave. Jediné, čo nás mrzí, že sme nezachytili to dielo podsvietené na fialovo v noci. Deje sa to len počas niektorých udalostí. Ďalšia vec, o ktorej sme nevedeli pri tým, ako sme vycestovali, počas našej návštevy v Benátkach sa konal 81. každoročný filmový festival. Zo zaujímavých vecí otvárajúcim filmom bol Beetlejuice Tima Burtona. My to videli, inak skvelý film. A Sigourney Weaver, hviezda Ghostbusters a Alienov, dostala Zlatého leva v nominácie Lifetime Achievement Award. A v rámci druhého dňa našim hlavným cieľom bolo vidieť Benátky v noci. Dvojka, Cčka. OK, to je akože tretí druh lístkov, ktorý máme. Teo pekný je unavený. Nemádzam rozprávať. Čau, autičko.
Takže na tretí deň po čase sa trochu uľavilo. Vycestovali sme do Benátok trošku skôr, o 3:00 po obede. Tým, že sme sa snažili pozrieť čo najviac, tak sme nestíhali moc behať po reštauráciách. Nestihli sme navštíviť všetko, čo som mala v pláne. Ale našli sme veľmi peknú reštauráciu s výhľadom na Grand Canal a mali výborné kalamáre. Treba si dávať pozor, veľa reštaurácií sú turistické, kde vám spravia jedlo z nejakých polotovarov. Cenovo to není zlé, ale tá kvalita jedla není nič moc. Takže ak chcete si užiť ozajstnú taliansku kuchyňu, pozrite na Google alebo nejaké iné servisy, prečítajte si recenzie, aby ste neostali sklamaní. Kostol San Giorgio Maggiore, jedna z tých budov, ktorú ako študent architektúrnej fakulty som kreslila a snívala sa mi 2 týždne v mojich nočných morách, takže teším sa vidieť ju konečne naživo. Zaujímavý detail o tomto kostole je to, že počas okupácie Talianska Napoleónom v tomto kostole sa volil pápež jedinýkrát mimo Vatikánu. Našim posledným questom počas tohto dňa bolo nájsť typické benátske gelato. Takto vyzerajú reálne prechádzky po Benátkach. Pokiaľ nemáte v hlave nainštalovaný Neuralink, ktorý je prepojený so Starlinkom a s GPS-kom, tak naozaj sa strácite v rámci mesta a my čo sme sa prechádzali, tak naozaj to bolo o tom, že mnohokrát sme viac pozerali do telefónu ako okolo seba. Typické benátske gelato sa volá crema il doge. Je to zmrzlina s kúskami pomaranča a čokoládu. To bola, neviem či top zmrzlina môjho života, ale určite top 3. Prečo sme v Chorvátsku? Náhodne nás vcuclo po ceste z Talianska, ani my sami sme to do poslednej chvíle nečakali. Moji rodičia bukli last minute dovolenku v lokalite, kde som ako dieťa chodil najčastejšie a kde som strávil v podstate takmer všetky dovolenky v Chorvátsku, keď som bol dieťa. Chcel som to ukázať manželke, takže sme sa vlastne zviezli cez Slovinsko kúsok nad rieku na ostrov Krk a úplne náspodok do mestečka Baška. Hovorím, je to pre mňa niečo, čo je spojené s detstvom a strávili sme tam teraz v podstate len 2 noci a vyražame ďalej. Našťastie sme mali viac dovolenky, ako sme potrebovali na ten výlet do Talianska. Budeme mať aj nejaké zábery v rámci Bašky. Je to niečo, čo sa mne strašne páči, lebo je to naozaj malinké mestečko, ktoré je pokojné, má malinké historické centrum, pláž s kamienkou, ale po kúsku v podstate je tam piesok.
Čiže jediná nevýhoda aj dôvod, prečo sme tam my tento rok nešli priamo, bolo to, že počas najväčšej sezóny je tá pláž strašne preplnená. Na ten počet stále narastajúcich domov a ubytovaní v tej lokalite v podstate tá pláž je veľmi úzka a už nerastie. Takže je potom problém to, že naozaj je to tam hlava na hlave. Zaujímavosťou o Baške bolo aj to, že v podstate to mesto bolo dlhodobo historicky prepájané s Čechmi, alebo teda českými turistami. Jeden z najvplyvnejších turistov alebo ľudí, ktorí sa podielali na rozvoji Bašky historicky, rozprávame sa niekde o rokoch 1900-1907, bol Emil Geistlich, ktorý bol, myslím, že spisovateľ a ktorý sa v podstate ako medzi prvými rozhodol tam vybudovať nejaké turistické centrum a vlastne venoval sa rozvoju toho turizmu v rámci tohto mesta. Čiže historicky naozaj to mesto je prepojené s Čechmi, so Slovákmi a stále tam naozaj vidíte strašne veľa slovenských a českých turistov, ktorí sú tam svojím spôsobom ako doma. Len si treba spomenúť, že nie všetky superchargere sú absolútne perfektné. My sa zastavili na jednom v Rakúsku a všetky stojany s číslom 2 majú z nejakého dôvodu obmedzenie na nabíjanie 30 kW za hodinu, čo s tým, že sme prišli na 9%, není úplne perfektné. Takže sme sa museli presunúť na stojan čísla 1, ktoré nabíja v pohode 150 kW za hodinu. A robí nám to rozdiel, na miesto 50 minút budeme nabíjať len 10, na to by sme vedeli pokračovať. Alebo to dá na miesto hodiny 30, budeme nabíjať len 35 minút do 100%. Schovávam sa. Čo? Schovávam sa. Čo? Schovávam sa. Prečo sa schovávaš? Len tak. Zle si to ide. Ja viem. Tu bude to, tá obchádzka, ty keď pôjdeš v tom širokom kruhu a všetkých obchádzka. Výhodou. Nakoniec sme celý výlet prežili aj napriek nečakaným zvratom a neočakávanému výletu do Chorvátska. Mňa nezabila žena za volantom, a moju dehydrovanú ženu nezabil úpal. Tešíme sa teda na ďalšie dobrodružstva. Najbližšie sa asi chystáme smerom na sever a teda ja pôjdem pozrieť svoj tím, ktorý mám pracovne do Varšavy. Čago Belo, šilenci.